Keď sa cukráreň Lucerna pri kostole v Žarnovici stala v roku 2009 miestom organizovania komorných hudobných koncertov, prvým účinkujúcim nebol nikto iný ako otec slovenského jazzu Peter Lipa. Po roku sa Peter Lipa do Lucerny vrátil a po ročnej prestávke tak urobil 18. novembra 2012 do Tretice. Tento dlhé rok jediný známy interpret jazzu na Slovensku má v súčasnosti už 8 krížikov. Stále je však na poli jazzu neobyčajne činorodý. V roku 2012 prišiel s projektom pod záhadným názvom Jazz Folk BKK Trio a hostia. Predstavil ho aj v Žarnovici. O čo išlo? To sa dozviete z dnešného nášho vysielania. Tej lásky nie je škoda.
tak neplač, aký žiaľ. Veď slzy sú len slaná voda a srdce je len sval. Spevák, hudobník, skladateľ, moderátor, manažér, dramaturg, podnikateľ, promotér popredného Európskeho festivalu Bratislavské jazzové dni, prezident Slovenskej jazzovej spoločnosti, člen medzinárodnej poroty, ktorá každoročne udeľuje ceny European Jazz Prize,
Spolupracuje s médiami, s organizátormi podujatí, s osobnosťami hudobnej scény. Vytvára neustále nové a nové projekty. V roku 2012 absolvoval viac ako 120 koncertov, nielen na Slovensku, ale aj v Čechách, Rusku, Rakúsku, Francúzsku a na Cypre. Projekt Jazz Folk BKK Trio a hostia predstavil väčšiemu počtu divákov 18. novembra 2012 v Žarnovici v prebudovanej cukrárni pod novým názvom Cukráreň Alžbetka. Účinkujúcimi bolo zoskupenie hudobníkov rôznych štýlov a žánrov jazzu, rocku a folku. BKK Trio tvorili špičkoví slovenskí muzikanti, basgitarista Martin Gašpar, Juraj Tatár klávesák, bubeník Marcel Bumtaj. Oni hrali dlhé roky aj v skupine jazzmena Lipu. Ďalej to boli traja akýsi solisti. Skvelý jazzový gitarista Juraj Burian. Ďalej huslista Ján Berky Mrenica mladší, bývalý primáš orchestra Cigánsky diabli, úspešne pokračujúci v diele svojho otca. A konečne samotná legenda slovenského jazzu Peter Lipa. K skutočnému zmiešaniu rôznych štýlov do jedného hudobného celku prišlo najmä zásluhou sympatickej vokálno-inštrumentálnej štvorice z rusínskeho folklórneho súboru Makovica zo Svidníka. Ľudové piesne poslúžili ako téma jazzových improvizácií a v tejto netradičnej podobe zožali v publiku veľký potlesk. Thank you.